Ja som osobne veľmi tak vás pozbudený, že proste, že Rómovia, že na Slovensku, že takto hrajú, že idú za pánom, že ako to vy vnímate, ako vás tak ľudia tak v všeobecnosti berú, že ako vás tak vnímajú, že či sú vás nejak tak pozbudení alebo prekvapení, že také niečo tu na Slovensku je, alebo ste sa stretli aj s nejakým odmietnutím, možno, že niekde. No, väčšinou je to tak, že prídeme niekde a začneme a proste keď nás uvidia, tak sú tam nejaké predsudky a aj proste keď zvukári alebo niečo také, že proste nebárs, ale potom keď začneme hrať a začneme rozprávať a vidia, že naozaj sme iní, tak potom ten ich postoj a názor sa mení. Že to je také zjavné. A postoj voči nám tak rôzne. Stretávame sa aj s odmietnutím, aj s prijatím, ale väčšinou s prijatím, chvála Bohu. Vlastne mňa zaujímalo, že vlastne ako dlho už takto hráte spolu? Myslím, že druhý rok, nie? No, 2000. 2 roky aj 3 mesiace presne je to. No. A vlastne spojili ste sa tým, že ako ste sa obrátili, že ste vlastne, myslím, že ste spoznali Pána a potom ste začali spolu hrať, alebo ste hrali už predtým a potom to tak nejak prišlo, že ste nejak sa dostali, že aj bližšie k Bohu a potom vlastne prišlo k tomu obrateniu. Tak my všetci sme sa stretli skrze scouting. Aha. Všetci. Sme vlastne skauti a tak skrze scouting sme sa nejak tak našli. Každý z nás mal na niečo talent, na nejaký nástroj, hral, tak sme sa tak dali dokopy. Tak ste začali tak spolu hrávať, hej? No. Aha. To bolo na začiatku na takej skautskej úrovni, ako nejaký taký hudobný klub a potom to nabralo taký spad, že kapela, ideme niečo robiť, prvé CDčko a tak sa to rozbehlo. Aha. A vlastne vy tak, že žijete kresťanstvo tak už od malička, alebo vlastne potom ste sa k tomu nejak dostali a možno aj potom k hudbe to neprišlo? Tak asi. Chlapci, keď poviem, že každý žijeme od malička taký kresťanský život, tak asi nebudem klamať, nie? Nie. Ako základné veci, ako každý rodič vedie svoje dieťa tomu, že proste je niekto, kto je Boh a také veci. A bolo to iba také, aby sme mali prvé sveté príjmanie a tak. Ale potom postupom času sa to rozvíjalo do toho hlbokého vzťahu s Pánom. Do poznania Krista a všetkých tých vecí. Že to tak prerástlo, hej, tak postupne. No asi tým príchodom nášho pastora, ktorý je teraz určený pre rómsku pastoráciu v Čičave. Vlastne on nás tomu priviedol aj ako by som to v správnom zmysle ukázal nám bližšie vlastne ten vzťah. Práve. Že sa zmenil náš vzťah úplne k Bohu, že predtým to bolo také akože a potom to bolo naozaj také, že nastala tá premena. Naozaj sme spoznali vlastne to. Teraz toto téma na Campfeste je, že VIP, že very important person, alebo že dôležitá osoba, alebo že vplyv, informácia a premena. A si myslím, že vy ako kapela, vlastne tak ako ste, že takto urastení mladí chlapci, ktorí takto idú za Pánom a že myslím, že môžeme mať taký veľký vplyv medzi Rómami na Slovensku, že vnímate to tak ako nejaké také svoje poslanie, že vy máte ten vplyv, že vlastne vy máte možno že priniesť niečo medzi Rómov na Slovensku. Určite to je nás, myslím, taký cieľ. Myslím, že na Slovensku robí také prebudenie medzi Rómami. A jak sa vám to darí, tak ako? Ako sa nám to darí? Zatiaľ sme sa chceli nejako zverejniť a to sa nám aj podarilo cez Lux. Potrebujeme najprv sa zverejniť a potom prídu nejaké ponuky a ideme. Môžeme to skočiť tak. Vlastne to prebudenie vlastne v rámci Vranova postupne sa nám to aj darí, ak môžem tak povedať, nie? Lebo máme v každej dedine okolo Vranova, čo patrí pod Vranov, vlastne nejakých lídrov, ktorí vedú a máme tam modlitby aj také skupinky. Také slovo je tam hovorené. Myslím, že takých v 6, alebo myslím v 7 dedinách to je, tak funguje to týždeň a je tam stále stretnutie. Ja keď ešte môžem dodať, že
nie je to iba o nás, o všetké, ale sme obrovský tým ľudí, takých mladých, ktorí už sú zapálení pre to, čo si teraz rozprával, pre to šírenie a pre ten vplyv. A sú to divadelníci, ktorí proste pracovali pár mesiacov a teraz sme mali premiéru na Festdrome taký muzikál a cez ten muzikál chceme taktiež sa rozísť po celom Slovensku a aby to neostalo iba pre nás a tam, kde sme, v lokalite, ale aby sa to šírilo, je to naozaj dobrý muzikál, dobre urobený, má to zmysel a aj cez také proste, že nie sme zameraní iba pre Rómov a iba pre Rómov, ale proste široká škala ľudí proste, aby sme neostali pri jednom. Vlastne to sa dá povedať, že to je aj takým vašim snom, že proste tak prináša aj proste takú Božiu prítomnosť, alebo také, ako ste aj na koncerte bolo takú radosť, možno takú vášeň, alebo aspoň ja to vás tak dosť tak cítim, že je proste také zapálenie, že proste, že idete za Bohom. A vlastne to je takým vašim snom, že toto priniesť ľuďom na Slovensku. Dá sa tak povedať, alebo čo je takým vašim snom? O čom tak snívate? Hrať na hlavnom stage. Hrať v hangári. Nie, aj to, ale aj to. Vieme, že raz bude zapomený štadión v Anglicku, v Wembley a tam bude plno obratených mladých ľudí z celého sveta. Aha. A určite naša vízia je o radosti a o tom, že proste o uvoľnení, proste nie o niečom formálnom a sme slušní teraz, ale proste tak ako žijem v skrytosti, chcem žiť aj na vonok, proste aby som žil v pravde, v radosti Kristovej. Sa mi páčilo, že vlastne na konci koncertu ste rozprávali, že chcete, že by si ľudia z toho odniesli, z tohto koncertu, aby také nadšenie, takú radosť z Krista. Ale čo tak možno odporúčate, že ako si to udržať? Lebo možno, že veľa ľuďom to možno, že tak vyprchá, možno, ale aj to aj na same na sebe vidím, že niekedy proste to takto vyprchá trochu, že čo je možno takým vašim takým receptom, alebo ako to vlastne vy tak možno veríte, že ako si udržať takú radosť, také nadšenie? Ja viem, môžeme. Jasné. Vlastne človek musí byť stále aktívny a musí chodiť tam, kde sú nejaké stretnutia, či je to festival, či je nejaká prednáška, alebo vlastne musí stále čerpať od niekoho a počúvať to Božie slovo. Alebo z niečoho. Alebo tak z niečoho, skôr z niečoho, vlastne, či je to pieseň, či jak hovorím, či je to hovorené slovo a proste musí byť aktívny v tom, lebo keď pôjde raz za rok, tak to určite je. Spoločenstvo je veľmi dôležité, ako Ten vzťah, my to sami zažívame tak, ako Lukáš rozpráva, že proste keď nie sme na spoločenstve a nie sme na tých stretnutiach, tak aj tá modlitba, ten osobný vzťah upadá s Pánom. Ale keď proste žiješ s Pánom v modlitbe a prídeš do spoločenstva spoločne chváliť Pána, tak tam zažívaš tú radosť, že tam to načerpanie príjmaš. Že spoločenstvo je taký bod radosti a slobody. Keď ťa príjmú a vieš, že môžeš tam prísť.